Čaute nového videa, ja sa volám Malec a konečne sme to zvládli. Sme 1 mesiac na YouTube. Ten čas rýchlo prešiel však. A preto som urobil také legendárne video, kde budú najlepšie časti nášho kanála. Keď sa vám toto video bude páčiť, dajte prosím like a odber. Pripravte si aj dáke jedlo a pitie a užívajte toto legendárne video. A tuto je aj Žilinský kraj, okres Žilina. A tuto vzadu je Trenčiansky kraj, okres Prievidza. Aha, takže dobre. Takže tam je Trenčiansky a tu je Žilina, alebo tu je Trenčiansky a tam je Žilina. Ja neviem, napíšte mi to do komentárov. A tam je dačo veľmi strmé. Počkajte, vy to nevidíte, lebo sú tu tie domčeky a stromy krytí. Wow, to je nádherné. A zase ide auto. A tu je asi táto zasypaná rieka, potôček malý. Tu sú tiež takéto krásne. A tu je šmykalka, to ľudia. Keď chcete, aby som sa na touto šmykol, dajte like a odber. A ideme na to. 3, 2, 1. Ježiši, spadol som na kamienky. Teraz budem mať špinavý zadok. A tu je šmykalka. Tu je dáta chatrč, tu je medveď a tu je... Čo je to? To je roztrhnuté. Keď ste tu boli, ale vy asi neviete, kde to je tuto, tlak. Keď ste tu boli a toto nebolo zničené, tak mi to prosím napíšte do komentárov, lebo ja som zvedavý.